pôjdeš? Stratili sme! Zradili sme! Už nič nemám. Jem tu nesnesiteľnú bolesť v našom srdiečku. Mali sme odísť. Ako by sme odišli? Mali sme ako by sme zostali. Otec nedá nezmyselnú úlohu. A dcery rozumejú ocovi. Sme odťaté ručičky. Vydlabané očičky. Líčka rozorvaté na porček. Sme doma. Boli sme doma. Kde sme teraz? Každý deň je ohrozený. Dnes útočia na skliny. Zdegenerované domorodé. Podmehúcké nedomorodé. Neskratiteľné invázie. Ohurujúce exotické. A nebezpeční mutanti. Nechceme ich! Môžu byť milé, krásne, zábavné, či aj užitočné. Neveríme im! My im nenaletíme! Ten šum. To šúchorenie. Už sú tu. Všetko zavreté, zaistené, zatarasené. Aj tak sa dostanú dovnútra. Aj tak nás prekvapia. Aj tak sa s nami pohrajú. Neprehráme! Len aby sme ich včas rozpoznali. Len aby sme sa nesplietli. Len aby sme vždy presne vedeli. A už je to tu. Zase tie pochybnosti. Atmoška famosa. Len vyhliadnú to najlepšie miesto. Ani na kraji, ani uprostred. Ani mimo, ani voľne. Ani príliš, ani vôbec. Akurát. Ani hlboko, ani plitko. Ani skoro, ani meškajúc. Ani nudne, ani egoisticky. Akurát. Ten dobrý pocit. Som reťazco. Patrím niekam. Vykonala som, čo som mala. Dobre, ja viem, že som to rok nemala s kontrolou.